Hľadáte byt v Nitre, ktorý má tú správnu kombináciu, čiže nízke náklady a výbornú lokalitu? Tak presne taký vám dnes ukážeme. V Nitre na Smatanovej ulici sa nachádza dvojizbový byt, ktorý tieto kritériá spĺňa. Dvojizbový byt má rozlohu 63 m2 a nachádza sa na druhom nadzemnom podlaží. Bytový dom je tehlový a prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2018. K bytu prislúcha balkón, látková pivnica a obrovskou výhodou tohto bytu je to, že má vlastný plynový kotol, ktorý slúži na ohrev vody a kúrenie. Nová kuchynská linka so spotrebičmi bola menená pred 2 rokmi a v roku 2018 bol taktiež rekonštruovaný aj byt. Bytový dom je v žiadanej lokalite, tiché prostredie so zeleňou. Bývanie len náskok od obchodného centra Mlyny či fakultnej nemocnice. V blízkosti nájdete autobusovú vlakovú stanicu, reštaurácie a samotné centrum mesta. Takže si to zhrňme. Byt 63 m2, balkón, pivnica, tehlový bytový dom po rekonstrukcii. Vlastný plynový kotol, čiže nízke náklady na bývanie, nová kuchyňa, ktorá bola vymenená a perfektná lokalita v Nitre. A hľadáte byt na okamžité bývanie? Určite si pozrite video, pozrite si fotky a neváhajte nás kontaktovať a dohodnete si obhliadku. Tešíme sa na vás.